Teraz už sú druháci, ak sa nemýlim. Sa počas jedného semestra podarilo vo fotografiách vystihnúť podstatu a princíp postmoderny, tematizujú a spochybňujú kýč, kladú genderové otázky, ich stanovisko je veľmi to sa mi potvrdilo aj vlastne, jak sme tu vyučovali, že vlastne tento priestor je taký polifunkčný, takže je tu živo. To mrzí ma, že prišlo tak málo ľudí, ale to ako nevadí. Cez ten pracovný týždeň, cez ten školský týždeň sa tu premele spústu ľudí, stovky, možno že viac. Ja som mal napísaný taký text, troška taký negativistický, ale keď je to tak málo ľudí, tak to nemá význam. Ja by som bol veľmi rád, keby som mohol už potom nie haliť vás, ale toto vyjadriť, že to nie je, to máme lepšie. Takže to sú prvé kroky, neviem, či je jasné, čo hovorím, že to, že umení, to nás nikdy tak nechválili, nie treba toľko chváliť, treba robiť, ja som rád, že ja som tiež pozeral jedným okom, nie sú to špatné veci, takže len tak ďalej. To nevidí kameru, kamera nevidí jeho. Tak pozor. Som prvýkrát, tie obrázky mi príde celkom zaujímavé a farebné, ale tá tematika mi príde strašne zvláštna. Mne sa páčia tam tie tri, kde sú tie detaily dievčaťa, lebo sú nápadité, sú to dievča je
veľmi pekne nastajlované. Tak rovno do filmu by som to dala, do nejakého takého čarodejnického nejakého. Veľmi sa mi to páči. Pôsobí to na mňa veľmi tak profesionálne, aj keď musím povedať, že ja sama osobne som v oblasti fotografie veľký laik. Myslím si, že škola sa snažila niečo vymyslieť, tak niečo vymyslela, ale môj osobný názor je taký, že mne sa to moc nepáči. Je to krásne, no. Vidno snaha našich študentov. Sú tu naši študenti vlastne? Ale bohužiaľ z týchto fotografií, ktoré tu vidím, som veľmi sklamaná, pretože takmer skoro žiadne sa mi nepáčia. Prídu mi prvoplánové. No, zaujalo ma asi to, že ma tu vlastne moc fotiek nezaujalo. Niektorí umelci mali fakt akože podľa mňa dosť vysoké umelecké cítenie. A niektoré... Očakávala som to, že budú študenti asi trošku nápaditejší a hlavne originálnejší. A to mi príde asi tak jediné osobné alebo nejaká výpoveď je asi táto fotografia, pretože to vo mne evokuje možno nejaké pocity a emócie. Každá má niečo do seba, sú pekné, farebné, takže sa mi páčia všetky. Mám rada štylizované fotografie, aj vidím tu, že ide o štylizované fotky, hlavne teda modu, ale niektoré sú až príliš také preexponované, že je tu veľmi taká nútený pokus o nejaký šok alebo pobúrenie, respektíve aj kontrast. A ja mám pocit, že títo ľudia príliš tlačia na pilu, snažia sa odfotiť niečo super netradičné, super niečo nové a pritom spadajú do niečoho, čo je neosobné. Osobne sa mne to nepáči až tak moc, tie na návecku, neviem prečo. Tá slečna drží ruku na tom pisoáre, čo také trochu nehygienické a mne trošku to tak vadí na tom všetkom. A neviem ani prečo vlastne tá krabica toho džusu tak visí vlastne, neviem, osobne sa mne to nepáči. No. Všetky sú v pohode, nemám nič proti žiadnej. Vedela by som si vybrať napríklad jednu, dve fotografie, ktoré by som si možno dokázala aj zavesiť niekde na stenu na chvíľku, ale to je všetko. Takže mohlo byť fotografie aj viacej, no.